Vitajte v príbehu o klube, ktorý si na seba ušiel korunu. O inštitúcii, ktorá nepozná slovo nemožné. Toto je Real Madrid. Real Madrid je synonymum pre víťazstvo, luxus a neotrasiteľnú európsku dominanciu. V čase, keď toto nahrávam, sa píšti rekordom, ktorý je pre zvyšok futbalového sveta nepochopiteľný. 15 titulov v Lige majstrov. Ako sa rodí takáto legenda? Klub bol založený v roku 1902 a svoju identitu formoval hneď v začiatkoch. Kráľovský titul Real získal v roku 1920 priamo od kráľa Alfonza XIII. A práve táto kráľovská aura, tá nekompromisná pýcha, definuje klub dodnes. Ale skutočný prevrat prišiel až po vojne vďaka dvom mužom. Prvým bol vizionár, prezident Santiago Bernabéu, ktorý postavil štadión a mal ambíciu dobiť Európu. A tým druhým bol futbalový boh Alfredo Di Stefano. Príchod Di Stefana bol pre Barcelonu a Real Madrid obrovskou kontroverziou, ktorá dodnes živí El Clásico. Avšak Real nakoniec získal plné práva a Di Stefano sa stal motorom. S ním a Puškášom sa darilo niečo, čo už nikdy nezopakuje. 5 titulov Európskeho pohára v rade v rokoch 1956 až 1960. Bol to akt stvorenia, ktorý natrvalo vložil do identity Real Madrid európsku auru. Real Madrid by nebol Real Madrid bez svojho najväčšieho supera Barcelony. El Clásico je viac než len futbal. Je to súboj dvoch kultúr, dvoch ideológií a dvoch prístupov k futbalu. A Real vždy reprezentoval tú nekompromisnú kráľovskú silu. Po úspechoch Quinta del Buite v 80. rokoch a dvoch európskych pohároch nastúpil do čela Florentino Pérez. S jeho víziou sa futbal stal Hollywoodom. Pérezova politika Galáctios bola jednoduchá: kupovať len to najlepšie a premeniť klub na globálnu značku. Začalo to šokom, prestup Luisa Figa z Barcelony do Madridu. Akt vyhlásenia vojny. Nasledovali Zidane, Ronaldo, Nazario, Beckham. Tým, ktorý bol preplnený talentom, ale niekedy mu chýbal charakter. Napriek tomu táto éra vyvrcholila slávnou La Novena v roku 2002 vďaka jedinému nezabudnutelnému voleju Zinedina Zidana vo finále. Real Madrid opäť ukázal: kupujeme luxus, ale chceme vyhrávať. Druhú a tú najúspešnejšiu éru Galáctios odštartoval príchod jedného muža, Cristiana Ronalda, v roku 2009. Spolu s ním vznikol dokonalý stroj na trofeje, obklopený neúnavným stredom poľa, Modričom, Krossom a Casemirom. Kľúčový psychologický moment prišiel v roku 2014 vo finále Ligy majstrov v Lisabone. 2 minúty pred koncom a Real prihráva. A potom prišla hlavička, gól Sergia Ramosa v 93. minúte. Bola to La Décima. Bolo to prekonanie psychickej bariéry, ktoré klub potreboval, aby mohol vládnuť Európe. So Zinedinom Zidanom na lavičke sa stalo niečo, čo už asi neuvidíme. 3 tituly Ligy majstrov v rade. V rokoch 2016, 2017 a 2018. Bola to éra Ronaldovej gólovej mašinérie, Ramosovej tvrdej obrany a dokonalého stredu poľa. Bola to neopakovateľná trilógia. A hoci kľúčové legendy odišli, GN Ligy majstrov ostal. Sezóna La Decimorta, 14. titul, bola číre šialenstvo. Legendárne obraty, remontadas v posledných minútach proti PSG, Chelsea a Manchesteru City. Tým ukázal nadpozemskú psychickú silu. Real Madrid sa ukázal ako nepremožiteľný v momentoch najvyššieho tlaku. Real Madrid je dnes v unikátnej pozícii. Ako jeden z mála gigantov stále patrí svojim členom socios, nie miliardárom.
tomu umožňuje uchovať si svoju identitu. Budúcnosť je už tu. Klub je v rukách novej generácie hviezd, Vinicius Junior, Rodrigo a supertalent Jude Bellingham a Kylian Mbappé. A k tomu sa stavia nový futuristický štadión Santiago Bernabéu, ktorý má klubu zabezpečiť ekonomickú dominanciu na ďalšie 10 ročia. Od Di Stefana po Bellinghama, od 5 titulov v rade po 12 ďalších, Real Madrid je viac než futbal. Je to leyenda blanca. Je to životný štýl, kultúra a neustála pripomienka, že kráľovská rodina existuje len jedna. Ako ste videli na mojom minulom kanále, aj ja sám som bol už v Madride a mám z toho aj pár videí. A tak, keď chcete ďalšie futbalové príbehy, nezabudnite dať odber a zvonček, aby vám neunikli ďalšie futbalové príbehy. A dajte tam už aj ten like. Tak, čaute.